Ha, to si robíš prdel, ne? Vážne? Ja som ani nevystrelil, ty p***. Ale do p***či materinej. Do p***. Haló. Má zostal poustevník o vode a chlebe, vraj mu z toho docela nejaký čas jebe. Ďakujem pekne. Tak toto je, díky. Tak ďakujem veľce krásne. Toto bola jedna z tých básniček, na ktoré sa budem snažiť veľmi rýchlo zabudnúť. Piči. Toto sa nestá... Opováž sa! A čerťas, a zasa letím, a zasa mi to dalo lietadlo, a zasa letím do píči. Úplne nervy som mal do 9. rána kvôli tomu. Nechcem povedať úplne, nechcem byť úplne akože zlý, ale... Ja mám na účte 100% winrate v kooperatívkach na tomto. 100% winrate. Jako sorry, ale tento Nevsky nevyzerá na to, že chce niečo vyhrať. Tento Nevsky hrá kučičák, kámo. To je veľce špatné. Poprosím pán streamer, ako sa hrá v kope? Fantasticky! V živote som si lepšie nezahral. Už teraz cítim, ako môj skill stúpa do nebeských výšin. Myslím, že je to normálne počuť. ON SA RAMOL! To je hráč, pičo, to je hráč. Fox AK Bullet! Tento vyriešil krásne. Kokot. Ramnúť tirpicom Stalingrad. To hej. Ade, ale ja vidím, že presne medzi komínmi na trupe máš obrovskú dieru. Áno, na trupe. Ja by som to typoval na také 2 510 mm. Haló, vlku? Ježiš, to mala byť ponad loď. Podívej sa, on si mne pozvie do divize a ešte po mne střílí. Ne, to mala byť ponad loď, to sa ti akože hluboce sa ti omlovujú. Tak to som nechcel do píči! Čo? Málo máš hapeček, to ti bude stačiť na ďalšie 3 hry. Vole. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Profíci sa kurvi. Blacku! Blacku! Prachni venej Montány a horím okamžite. Sorry ako. Neverím, ona horí. Meee. Hopla. Report. Máš report! Report Rusy for cheating. Hneď. Haló, ty mŕtka. Teraz ma normálne napadlo, že presne viem, prečo sa to deje. Normálne som na to došiel po 5 skurvených rokoch na tejto vynikajúcej hre. Teraz ma to až napadlo, teraz v tejto chvíli mi to došlo. Vieš, kde zarába Wargaming? Chlapci a devčata. Ja vám to poviem, to by ste bez mňa na to živote nedošli. Normálne mu platia iné firmy, aby VGčko držalo tých kokotov v tejto hre, aby oni mohli mať na serveroch akože milých ľudí. Yeah. This big brain time. Taktika je jasná! Kokot medzi jasná! Kámo! Tak to je normálne! Hneď po tomto streame, ja neviem, alebo po tejto hre ti rovno posielam kontributorský superkontejner za hento. Krásny sústrel, ty vyjebaná píča, ty vole. Nádherné. Čože?
Haló? 7 minút? Však tu všetci žijú, kokot! Však im zomreli 3 lode na mieť, čože? Čo to? Jaž, jak to? Ja chcem hneď teraz pustiť her...